Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Vianoce sa blížia, vidíme, počujeme to na každom kroku. A na Slovensku sa teda spustila aj kampaň s názvom Kaprie peklo, v rámci ktorej ochranári vyzývajú obchodné reťazce, aby ukončili predaj živých kaprov. Odvolávajú sa pritom na najnovšie vedecké poznatky, podľa ktorých ryby dokážu prežívať strach, bolesť, takisto v podstate ako ľudia. Jeden z iniciátorov kampane Kaprie peklo uviedol, citujem, kapor má svojich obľúbených kamarátov a kamarátky, ako aj svoje, nesmejte sa ešte, ako aj svoje obľúbené miesta, kde rád trávi čas. A bolestivú skúsenosť s háčikom si pamätá aj celý rok. No, výborná vianočná téma, hneď na úvod. Aj sa bojím, čo budete hovoriť, tak začníme. Pani Olga Feldeková a páni Milan Kňažko, Tomáš Hudák a Marian Leško. No bojím ja, sa. Ja neviem, no ja začnem, asi sa to očakáva, že čo poviem, ale ja myslím, že už to zachádza priďaleko, že už začíname riešiť, už nahrádzame všetko. Ja napríklad teraz, keď vidím vegánov, že už ani nič z toho zvieratia si nemôže zobrať. Ja som minule bol v jednom takom malom obchodíku, že dám si kávu. A pýtal sa na ten predávač, a aké si dáte mlieko? Ja kúkam na ňo, že máme kokosové, ryžové, sojové, ďatlové, lieskovcové. A hovorím, že normálne, z prsníka. Teraz som na mňa pozeral, mne je jedno, že z kravského, kozieho, z vášho, ale proste, že normálne mlieko. A najhoršie na tom je, on mi hovorí, a však toto je normálne mlieko. Oniž, počúvajte, ja som videl ďatlu, no, ale prsník na nej som teda akože, akože nevidel. A myslím, že tu sa dostávame aj s týmto, že treba si na to dávať akože veľký pozor, aby sme nakoniec nejedli niečo, čo nebude mať nič spoločné s tým kaprom. No, ale treba chrániť ryby. Môj muž nechtiac sa stal ochrancom kaprov kedysi dávno. Ja som ho oneskorene poslala na štedrý deň ráno, aby išiel kúpiť kapra. Tak sa vybrala, vtedy bola predajňa ryba a tam predávali aj víno. No a keď tam prišiel, tam dlhá šora ľudí stála, medzi nimi aj nejaký kamarát, tak si povedali, no, kým sa to tu trošku preriedí, tak si dáme vínko. Tak si dali vínko, potom znova vínko, potom znova vínko, až nakoniec tam nebol nikto, tá rada zmizla. Tak môj muž išiel k tej predavačke a povedal jej, že no tak ja si prosím kapra. A ona hovorila, teraz od rána tu stojíte, nepýtate, však som všetko predala, už nemám ani plutvu. Tak sme vtedy mali, doniesol sardinky. A ja už mám takú povahu, že sa viem zo tradícii. Áno, že sa viem zo všetkého tešiť, tak som nemusela vyprážať vtedy tie Vianoce. Keď bol George W. Bush prezident, tak sa konala v Amerike veľká sešlosť, zvolali kongres, svetový kongres ichtiológov, tak pozvali aj Busha, aby tam mal prejav. Bush naozaj vystúpil a povedal: som presvedčený o tom, že človek a ryby dokážu žiť spolu v miery. Mne sa zdá, že to, čo robíme tým kaprom pred Vianocami, tak to nie je celkom ako mierové správanie. A ja si viem predstaviť, že keby kapri prišli k hlasu, tak prvé, čo by nám povedali: chcete mať Vianoce? No nech sa páči, ale láskavo, bez nás. Prečo nás zaťahujete do vašich Vianoc? Super, no tak teraz som ale prekvapená obidva. Ja som čakala, že čo to bude. No to ste ma milo, ale ešte Milan je tu. No ja som tu, áno. Ja som mal kamaráta, mal dve deti a dcerka. Ja chcem psíko na Vianoce, ja chcem mačičku na Vianoce. A otec je bude kapor ako vždy. No, takže takto sa to rieši. A potom, že a čo bude pod stromček? A mňa povedal, no čo bude pod stromčekom? Ako vždy, parkety a koberec. S deťmi treba vedieť.